že aj celý ten procesný postup prípravy tohto projektu bol netransparentný už len z toho dôvodu, že opakovane sme žiadali, aby sme mohli byť, áno, opakovane sme žiadali, aby sme mohli byť súčasťou tohto, tvorby tohto projektu. A nehovorím za odbornú časť, veď tu sú odborníci, ktorí to pripravili, myslím si, že korektne a s plnou zodpovednosťou, ale myslím za tú časť za občanov, pretože my zastupujeme tu, my poslanci zastupujeme občanov. Tu je síce vedenie mesta, ale my máme určité práva, aj povinnosti, aj zodpovednosť. Dostali sme v mene občanov, my sme ich pravá ruka. A keď vy budete nás degradovať, dehonestovať, že sme tu zbytočne a zdržujeme a je to tu všetko fraška, keď niekto kladne pripomienky k takto závažnému projektu, tak potom tu ostáva veľký otáznik, že prečo. Ďakujem.